Správna voľba montáže je často rozhodujúci faktor pri úspešnosti našej rybačky. Moje meno je Ivan Fabián a chcem vám ponúknuť meter pred háčikovým náväzcom, akým spôsobom pripevniť k tomu olovko a akým spôsobom vyriešiť tento problém. Olovená šnúra sa stala pre mnohých rybárov už bežnou záležitosťou. Ja si vždy vytvorím metrové nadväzce z tejto olovenej šnúry, ktoré mám zakončené slúčkami. Mám ich urobených z materiálu X-Core, z ktorého si to doma v pohode a v kľude vyrobím. K tomuto materiálu je pripevnená aj špeciálna ihla, ktorú použijete pri tvorbe týchto slúčiek. Postup je úplne jednoduchý. Vyberiem si sadu z montážového materiálu Expert, kde vlastne mám komplet klip pre pripevnenie olovka. Prvé, čo spravím, si pripevním obratlík s quicklinkom na slúčku. Na jednom konci máme pripevnený obratlík aj s rýchlou pripínacou spojkou na nadväzec. Druhým koncom navlečieme klip. Ja veľmi rád používam k tomuto účelu ihlu. Je to rýchlejšie a pohodlnejšie. Do klipu zatiahnem obratlík. Pripravím si olovko. Na olovko si navlečiem ochranný konektor, ktorý nám zároveň slúži aj proti zamotaniu montáže. Navlečieme na klip. Zaisťovacím konektorom zaistíme olovko proti vypadnutiu. Tento konektor navlečieme opäť pomocou ihly na olovenú šnúru. Zatiahneme a zaistíme olovo proti vypadnutiu. Na nadväzec si navlečieme silikónovú bužírku, ktorá nám slúži na zaistenie nadväzca, aby sa nám nevypol z quicklinku. Navlečieme na quicklink. Zatiahneme a máme hotovú montáž. Tento jednoduchý systém vám určite pomôže veľmi ľahko skonštruovať vašu koncovú udicu a bude vám nápomocný pri väčšine vašich rybačiek. Prajem vám krásne rybárske zážitky a verím, že túto montáž veľmi často využijete. Lovu zdar, pekný deň.
Ďakujem.